Vitajte pri montáži rekuperačnej jednotky Dalab Hero. Najprv si zmeriame a vyznačíme miesto, kde bude rekuperačná jednotka umiestnená. Vhodné miesto na inštaláciu je vo výške 2 až 2,5 metra, 20-30 cm od okna či stropu a minimálne 1 meter od ostatných elektrických zariadení. My na vyvrtanie otvoru použijeme jadrovú vrtačku. Závitovú tyč na upevnenie vrtačky je potrebné ukotviť deň vopred. Dbáme na presné usadenie a zaistenie, aby bolo následné vrtanie bezpečné. Pred vrtaním musíme zabezpečiť, aby bol otvor vyvrtaný pod miernym uhlom. To je potrebné na odvod prípadného kondenzátu z potrubia. Pomocou vodováhy skontrolujeme dostatočný náklon, to je 2 až 3 stupne. Jadrovú vrtačku nasadíme na koľajnicu a upevníme. Na vyvrtanie otvoru do steny použite korunku s priemerom minimálne 132 mm. Vrtame pomaly a s citom, aby sme dosiahli čistý výrez. Po dokončení vrtu nasleduje demontáž vrtačky. Odrežeme závitovú tyč. Potom vysajeme a upraceme pracovný priestor. Rekuperačnú jednotku Dalab Hero vyberieme z krabice a pripravíme si jednotlivé súčasti na montáž. Najprv namontujeme teleskopické potrubie s keramickým výmenníkom. Pred vložením potrubia je nutné mať vyvedené napájacie káble, stála fáza L, pracovná 0N. Pozor, po dobu inštalácie majte vypnutý istič. Umiestnenie káblov následne ovplyvňuje pozíciu vypínača a LED diódy na rekuperáciu. Teleskopické potrubie s výmenníkom vložíme do vyvrtaného otvoru. Výmenník tepla zasunieme do potrubia tak, aby bol potom od príruby ventilátora vzdialený najmenej 30 mm. Potrubie zarovnáme do jednej roviny so stenou. Dĺžku teleskopického potrubia nastavíme podľa hrúbky steny a zarovnáme. Medzeru okolo potrubia vyplníme montážnou penou na vonkajšej aj vnútornej strane steny.
Počkáme, až montážna pena stvrdne a otvory následne začistíme. Teraz nainštalujeme montážny rámček, ktorý však najprv musíme oddeliť od ventilátora. Napájacie káble prestrčíme rámčekom. Rámček zarovnáme pomocou vodováhy a ceruzkou si označíme miesta na vrtanie. Následne vyvrtame otvory, do ktorých vložíme hmoždinky. Rámček uchytíme pomocou skrutiek. Teraz nainštalujeme samotný ventilátor. Po sňatí krytu elektroniky prestrčíme káble určeným otvorom a ventilátor vložíme do potrubia. Pomocou magnetov sa ventilátor uchytí k rámčeku. Do svorkovnice zapojíme stálu fázu L a pracovnú nulu N. Pomocou káblovej svorky vodiče upevníme. Teraz si pomocou prepínačov nastavíme dĺžku intervalu rekuperácie 60, 70, 80 alebo 90 sekúnd. Na vnútorný panel najskôr vrátime kryt elektroniky a potom pomocou magnetov prichytíme aj predný kryt. Nakoniec nainštalujeme vonkajšiu mriežku, ktorú treba najprv rozložiť na dve časti. Rámček zarovnáme pomocou vodováhy a ceruzkou si označíme miesta na vrtanie. Následne vyvrtame otvory, do ktorých vložíme hmoždinky. Rámček uchytíme pomocou skrutiek. Striežku vložíme späť do rámčeka. V balení nájdeme dva náhradné filtre typu G3 a diaľkový ovládač. Pomocou diaľkového ovládača je možné rekuperáciu zapnúť alebo vypnúť, prepínať medzi režimami a regulovať výkon. Na vnútornom paneli sa nachádza tlačidlo pre zapnutie alebo vypnutie a LED dióda, ktorá signalizuje práve zvolený režim.